Quentin Tarantino je známy tým, že jeho filmy skrývajú množstvo príbehov zo zákulisia. Ani Divoký Django nie je výnimkou. Niektoré z najsilnejších scén vôbec neboli naplánované a herci na ne dodnes spomínajú. Poďme sa pozrieť na tie najzaujímavejšie backstage tajomstvá. Jamie Foxx a Leonardo DiCaprio sa veľmi rýchlo spriatelili. Jamie neskôr spomínal, že Leonardo ho neustále povzbudzoval, aby si veril a hral Djanga sebavedomejšie. Ich vzájomný rešpekt je podľa štábu cítiť aj vo výsledných scénach. Leonardovi DiCapriovi bolo nepríjemné používať urážlivé výrazy, ktoré si jeho postava vyžadovala podľa scenára. Jamie Foxx aj Samuel L. Jackson ho však povzbudili, aby postavu zahral čo najautentickejšie, pretože práve to malo ukázať jej skutočnú povahu. Počas jednej scény Leonardo DiCaprio nečakane rozbil pohár a porezal si ruku. Napriek tomu zostal v postave a pokračoval v hraní. Quentin Tarantino bol jeho výkonom taký nadšený, že záber ponechal vo filme. V neskorších záberoch už bola použitá filmová maskérska krv, aby bolo všetko bezpečné. Podrobnosti aj o tejto scéne nájdete na Hero Hero. Christoph Waltz bol Tarantinovou prvou a jedinou voľbou pre doktora Schulza. Režisér neskôr priznal, že keby Waltz úlohu odmietol, možno by film vôbec nevznikol, pretože si nevedel predstaviť nikoho iného. Na pľaci panovala napriek náročnej téme veľmi uvoľnená atmosféra. Jamie Foxx spomínal, že medzi zábermi často žartovali a Leonardo DiCaprio patril k tým, ktorí najčastejšie rozosmievali celý štáb. Jamie Foxx jazdí vo filme na vlastnom koni. Tarantino mu dovolil použiť jeho osobného koňa menom Cheetah, s ktorým mal dlhoročný vzťah. Vďaka tomu pôsobia jazdecké scény veľmi prirodzene. Divoký Django je dôkazom, že za silnými filmovými scénami často stoja skutočné emócie, dôvera medzi hercami a niekedy aj úplná náhoda. A ak chcete poznať aj tie menej známe príbehy zo zákulisia, vrátane vecí, ktoré na TikToku nechávam bokom, nájdete ich na mojom Hero Hero.